Sny, vízie a ciele sú to, čo potrebuješ mať vydefinované, ak chceš zvoliť správnu stratégiu. Ľudia mi často dávajú otázku, kto je tvojim šéfom, keďže si podnikateľ. Mojím šéfom sú moje ciele, moje vízie, moje sny. Tvoj život bude taký, aké sú tvoje ciele. Kto nevie, kam ide, sa nemôže čudovať, že príde niekde úplne inde. Mark Twain. Väčšina ľudí nevie, kam ide. Debatu o cieľoch vnímajú príliš americkú, príliš mimo Slovenska. Ale nie je to tak. Nájdi mi jedného podnikateľa, ktorý legálne a seriózne zbohatol, bez toho, že by vedel, čo chce. Tak neexistuje. Tvoj mozog potrebuje od teba vedenie. Tvoj mozog potrebuje vedieť, čo by si chcel, aby ti mohol pomôcť. Čiže na začiatku a na vrchu je tvoja predstava o tvojom živote, čo by si chcel, aby bolo. Čím skôr si to dokážeš zadefinovať, tým skôr začne zažívať tzv. Pozitívne náhody. Začnú ti veci viac vychádzať. Problém je v tom, že väčšina ľudí, keď im dáš otázku, čo by si vlastne chcel, ti odpovedá, nechcel by som. A ja si nepýtam, čo by si nechcel. A čo by si chcel? Každý úspešný človek, ktorý niečo dosiahol, vie pomenovať, čo boli jeho cieľe. Od nich odvodil stratégiu a spustil akciu. Správame si malý príklad. Prídeš na vlakovú stanicu a ideš si vypýtať lístok. Skloníš sa k tomu okienku a povieš, poprosím vás jeden lístok, ale nie do Košic. Viete, tak porozmýšľal, že tam má ďalších asi 50 staníc, kam môžeš ísť. A ona sa pýta, kam teda chcete ísť? A ty povieš, do Košic nie, nedávajte mi ani do Bratislavy, ani do Nitry nechcem ísť. A ona stále bude opakovať jednu jedinú otázku. Kam chceš ísť, mladý človek? Vtedy ti viem predať lístok. Ak vieš povedať, kam chceš ísť, vedia ti pomôcť aj druhí ľudia, nielen tvoj mozog. Ak vieš svojmu okoliu definovať, čo chceš, máš šancu získať ľudí okolo seba pre podporu tvojej myšlienky. Kto nevie, kam ide, sa nemôže čudovať, že príde niekde úplne inde. Často dostávame námietku, že slovenský občan nevie, to je tzv. Ten homo panelacus, nevie, kam vlastne ide a nevie sa riadiť pomocou cieľov. Nesúhlasím. Správne si mali príklad klasickej slovenskej rodinky. Ide sa na dovolenku. Do Chorvátska autom. Ženská organizuje celú rodinu. Vie presne, čo má zbaliť. Vedia presne, koľko ich to bude stáť. Vedia, kade majú ísť. Vedia tam tráfiť. Zober si robotníka, ktorý čaká na svoj obľúbený futbalový zápas. V daný deň dokáže robiť rýchlejšie, lepšie, zorganizovať si čas, byť doma s pivečkom pri telke. Ľudia, keď vedia prečo, naučia sa ako. Človek, keď má motív, nájde cestu.